Čaute, ja som Džunžák. Povedz. Kultúrny dom Malá Ida, máte sa na čo tešiť. Malá Kurtuma, dom Ida, máte sa tešiť. Takže, kultúrny dom, Malá Bida, Malá Bida, Malá Lida, Malá Ida, Malá Ida. Už teraz sobotu, veľké tance, Revial, Džunžák, DJ Žeton, Beton, DJ Duncan. Sobota 8.10. Nedeľu 10.8. Sobotu 7.10. 7.10. 7.10. Disco Malá Zabava Ida! Hey, oh, Ida, let's see, oh, Ida.